Vlastnosti daňových zákonov. Ak ste neštudovali v škole ekonomického zamerania, pravdepodobne ste nepočuli o tom, že daňové zákony by mali mať nejaké vlastnosti. V tomto videu vám poviem, ktoré to sú a vy si môžete potom urobiť svoj názor o tom, či také daňové zákony na Slovensku naozaj aj máme. Daňové zákony sú dobré vtedy, ak spĺňajú čo najviac z týchto vlastností, respektíve v ideálnom prípade všetky tieto vlastnosti. Jednoduchosť, stabilita, zrozumiteľnosť, spravodlivosť, flexibilita a prehľadnosť. Povedzme si teraz o nich viac. Jednoduchosť znamená, že ak chceme zaviesť do praxe nejaký zákon, nemalo by to byť administratívne alebo finančne náročné. A to jednak pre tých, čo dane platia, ale aj pre tých, čo ich vyberajú. Čím ľahšie sa dá zákon uskutočniť, tým lepšie. Príkladom môže byť zrušenie zbytočného byrokratického postupu, ako bolo oznamovanie vzniku povinnosti platenia poistného živnostníkov do sociálnej poisťovne, pričom sociálna poisťovňa túto skutočnosť sama vedela už na základe podaného daňového priznania. Takže táto zmena sa dala zaviesť úplne jednoducho. Navyše podnikateľom, živnostníkom sa znížili náklady na zasielanie oznámení a aj ušetrili čas, rovnako sociálna poisťovňa ušetrila čas aj peniaze na pracovníkov, ktorí museli oznámenia prijímať, evidovať a tým, ktorí ich nepodali, zasielať oznámenie o nesplnení si povinnosti s následným vyrúbením pokuty. Stabilné zákony sú také zákony, ktoré sú platné dlhšiu dobu, to znamená, nemenia sa často. Na Slovensku stabilné zákony rozhodne nemáme. Teda, aby som bola presná, niektoré sa nemenili už dlhšie, napríklad percentá odvodov do sociálnej poisťovne, no väčšinou sa zákony týkajúce sa podnikania menia každú chvíľu, niekedy aj niekoľkokrát do roka. A podnikatelia majú čo robiť, aby ich popri svojich povinnostiach stíhali sledovať. Napríklad výška stravného sa minulý rok menila k 1.1.2023, k 1.6.2023 a k 1.10.2023. A rok predtým tiež viackrát, k 1.1.2022, k 1.5.2022 a k 1.9.2022. Je samozrejme dobré, ak sa stravné zvyšuje, pretože aj ceny potravín rastú. Politici tým chceli docieliť, aby pracujúci ľudia mali nárok na stravný lístok alebo finančný príspevok v takej sume, za ktorú si aj skutočne budú môcť obeď zaobstarať. No spôsobili tým firmám, zamestnávateľom aj komplikácie. Preto je na mieste sa pýtať, či zvýšenie o pár centov niekoľkokrát do roka nejde na úkor stability zákonov a aj jednoduchosti zákonov. Zrozumiteľnosť zákonov znamená, že by mali byť určené pre ľudí. Áno, nielen pre študovaných odborníkov, ale aj pre bežných ľudí, ktorí si ich chcú prečítať, pretože sa potrebujú dozvedieť niečo, čo sa ich týka. Okrem toho sa vraví, že neznalosť zákona neospravedlňuje, takže je priam nevyhnutné, aby zákony boli zrozumiteľné. Za seba môžem povedať, že ja daňovým zákonom alebo iným zákonom týkajúcim sa podnikania rozumiem, aj keď priznám sa, že niektoré odseky či vety si musím prečítať aj niekoľkokrát, aby som ich pochopila. Čo sa týka podnikateľov, mnohí im nerozumejú vôbec, alebo len trochu. Zákony sú tak obsiahle, že vlastne ich radšej ani nečítajú, pretože na to ani nemajú čas a ani sa im nečudujem. Všetko je to na účtovničke, aby podnikateľom zákon vysvetlila. No napriek snahe je aj tak veľa podnikateľov, ktorí mi povedia, že je to pre nich ako keby som rozprávala na nich čínsky. Úplne im rozumiem, preto som pre nich vytvorila kreslené videá, kde zákony vysvetľujem a tým, že ich kreslím, sa dajú ľahšie pochopiť a za kratší čas. Tak aspoň podnikatelia získajú základné vedomosti a informácie, ktoré sú pre nich podstatné. Nemusia strácať čas čítaním dlhých zákonov a sledovaním neustálych zmien. Spravodlivosť je tiež pri zákonoch dôležitá. Aby boli zákony spravodlivé, mali by platiť pre každého rovnako. To znamená, že ak má niekto rovnaký príjem, potom by mal platiť aj rovnaké dane a odvody. Ako je to v realite? Zákon umožňuje získať rôzne úľavy na daniach alebo daňové zvýhodnenia pre tých, ktorí sú ekonomicky slabší. V podstate máme dve možnosti. Buď budeme spravodliví, alebo solidárni voči slabšej skupine. Aj na Slovensku máme rôzne formy daňových zvýhodnení, napríklad nezdaniteľná časť, ktorú ľudia s vyššími príjmami nemajú. Alebo nižšie percento sadzby dane z príjmu pre tých, ktorí majú príjmy za kalendárny rok nižšie než 49 790 eur. A máme aj rôzne oslobodenia od odvodov pre študentov a dôchodcov.
O tom, čo je viac solidárne alebo spravodlivé, môžeme polemizovať. V tom spočíva aj rozdielnosť v názoroch politikov či politických strán. Jedni chcú viac spravodlivosti a rovnakého zdanenia formou rovnej dane a prílišnú solidaritu voči tým, ktorí nepracujú alebo majú nižšie príjmy, považujú za nespravodlivú. A naopak, druhí zase považujú solidaritu so slabšími za spravodlivú, pretože podľa nich by sa mali tí s vyššími príjmami o ne podeliť s tými, ktorí majú nižšie príjmy, a to práve formou platenia vyšších daní či odvodov. Daňové zákony majú byť aj flexibilné. Čo to znamená? To znamená, že by mali pružne reagovať na zmeny v ekonomike. Samotný život prináša zmeny aj v ekonomike. Videli sme to sami najmä počas obdobia covidu, ale aj počas iných ekonomických kríz alebo situácií. Vtedy je dôležité, aby zákonodarcovia vedeli na tieto zmeny reagovať čo najrýchlejšie a aby vedeli zákony upraviť v prospech ľudí a ekonomického rozvoja. Zaváhanie či neskoré zmeny v zákonoch môžu v ekonomike napáchať nemalé škody. Prehľadné zákony sú také zákony, ktoré smerujú dane a odvody od ľudí do rozpočtu práve tam, kde ich treba použiť. Je dôležité vedieť, kam a koľko sa platí štátu a na čo štát prostriedky využíva a v akej výške. Napríklad do sociálnej poisťovne platíte viacero druhov poistenia v jednej sume. Z tejto sumy ide časť na nemocenské poistenie, starobné dôchodkové poistenie, invalidné poistenie, rezervný fond Solidarity, poistenie v nezamestnanosti a tak ďalej. Už z názvov môžete vidieť, na čo sú jednotlivé platby určené a komu sa z týchto poistení vyplácajú. Aj dane sú rozdelené na tie, ktoré putujú do štátneho rozpočtu, napríklad daň z pridanej hodnoty, ale máme tu aj miestne dane, ktoré putujú do rozpočtu miest a obcí, napríklad daň z nehnuteľnosti, daň z psa, daň z motorových vozidiel a podobne. Takže to bolo 6 vlastností, ktoré by mali nielen daňové zákony mať. To, či a do akej miery zákony pre podnikateľov na Slovensku tieto vlastnosti spĺňajú, už nechám na posúdenie každého podnikateľa. Ak vás zaujíma, aké na Slovensku platíme dane, nenechajte si ujsť ďalšie video. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo pre vás užitočné, nezabudnite dať odber a like.